táto obec, Žarnovica bolo takto, Sandrín bol takto, volakedy. Areál športový, kúpalisko, kolkáreň, klzisko, tu nám už není nič. Náš šport, Žarnovica hrá tretiu ligu futbal na vysokej úrovni. My hráme čo? Horskú ligu? Tak je. Hokej tu bol, divízia. Tu hral Zvolen, tu hral Mikuláš, tu hral Martin. Hokej, Kozisko. Žarnovice ešte ani hokej nepoznali. Keď sa tu hral hokej dobrý. Či to bol Janko, Regina, Žarnovice, alebo títo, oni starí, ale tu na ten šport ďaleko padol. To som písal kroniku, volá kedy, športovú, aj som takú knižku vydal pred 10 rokma, keď bolo 100 rokov telovýchovy. Bolo 100 rokov, bude 100 rokov futbalu, nič. Tá kultúra tu je zanedbaná. Aj táto športová úroveň. My sme na úrovni Prenčova, alebo neviem koho, Prenčov, pred nám sa pred nami je Repište, pred nami je neviem kto, Lovča, alebo takéto oni, ale... Futbal a všeobecne šport má u nás v obci dlhoročnú tradíciu. Začiatky organizovaného športu sa datujú v roku 1906 na podnet vtedajšieho riaditeľa podniku Sandrík, pána Peterku. A potom v nasledujúcich rokoch vznikali dobrovoľne rôzne športové oddiely, ktoré prerušili troška prvá a druhá svetová vojna. No a po vojnových časoch, to je už taká bližšia história, sa vlastne vďaka podniku Sandrík u nás rozvíjal šport s množstvom oddielov, do ktorých sa zapájalo veľa ľudí a dosahovali sa aj dosť dobré výsledky na súťažiach a športových výkonoch. Ja by som mohol povedať takúto kratšiu históriu, ktorú si pamätá ešte možno súčasná staršia a stredná generácia. Čiže sú to roky 70., 80., 90. a samozrejme po roku 2000. Keď roky 80. boli na futbal veľmi bohaté, vďaka podniku Sandrík sa tu vybudoval aj tento športový areál, ktorý asi v súčasnosti plní svoj účel, len už na ňom vidno zub času a chystáme sa ho v najbližšom období rekonštruovať. Dúfam, že tie projekty, o ktoré sa snažíme, nám vyjdu a znova ten areál trošku ožije farbami, zdokonalia sa alebo obnovia sa tie športoviská, ktoré sú tu a zase to bude pomáhať rozvoju športu v našej obci. Čiže futbal ako taký mal tú vysokú športovú úroveň, vzhľadom k tomu, že sme len obec. Hrávali sme v minulosti 4. ligu, 5. ligu, v súčasnosti hráme 6. ligu, oblastné majstrovstvá. No a rozvoj toho športu a futbal v súčasnej doby zápasí o prežitie. No ale prečo teda? Čím to je, prečo je ten čas minulý, že ste boli a hrávali ste? Prečo to nie je ešte v súčasnosti? Je to o peniazoch? Sú tam určite aj peniaze, lebo futbal je dosť závislý na peniazoch, aj keď záleží na tom, akú súťaž hráte a podľa toho sa odvíja aj tá finančná náročnosť. Ale pokiaľ, stručne ešte poviem, fungoval Sandrík a Sandrík dotoval futbalový život tu v klube, tak tie problémy samozrejme neboli. Popri Sandríku fungovalo športové odborné učilište, do ktorého chodili žiaci z polovici Slovenska a mnohí z nich sa tu naučili hrať futbal, alebo zdokonalili sa hrať futbal, mnohí z nich tu aj zostali hrať futbal. A tí, čo nezostali hrať tu, tak hrali väčšinou futbal v okolitých dedinách alebo v blízkom okolí.
Čiže my sme vychovali hráčov nielen pre seba, ale aj pre blízke okolie. No, čiže tu bola podstata, prečo sme nemali problém s futbalom, pretože tu bol základ v tom učilišti. A samozrejme sme mali mladších žiakov, starších žiakov tu v obci. No a záujem v tých rokoch bol o futbal ďaleko väčší, ako je dnes. Je tam aj určitý význam a aj demografická krivka, keďže v týchto posledných 10 ročiach je tých detí menej. No ale podstatný problém súčasného futbalu u nás vidím v tom, že tie deti už nemajú záujem nielen o futbal, ale aj šport ako všeobecne. Majú množstvo iných záľubov, ktoré sú ľahšie, pohodlnejšie. Netreba pritom až tak trápiť telo, by som povedal. No a vplyvom týchto moderných záujmov, záľub, tak ubúda aj hráčov v kluboch. Nielen u nás tento problém, nie je len náš, tento problém je v celom okrese, v celom kraji a predpokladám, že aj na celom Slovensku. Ako dôkazom toho je to, že sa rušia súťaže, že obce a menšie mestá nemajú dostatok hráčov, aby sa hrávala súťaž tak ako plnohodnotná, ako bola predtým. Dnes sa hrajú súťaže na malý fotbal, kde hrá 7 hráčov plus brankár, lebo viac hráčov obce nemajú. Takým príkladom by som uviedol, keď sme pred 4 rokmi zrušili dorast. Zostalo nám tu 8 hráčov, ktorí mohli ísť hrávať do okolitých dedín alebo do Žarnovice. Pretože sme nemali 11 hráčov na to, aby sme mohli hrať veľký fotbal. Týchto hráčom sme ponúkli aj okolitým klubom, ponúkli sme túto možnosť aj našim hráčom. Oslovovali sme aj okolité obce, či nezdružíme ich dorast s našim dorastom, aby sme vytvorili jedno mužstvo. A potom, keď by ochota bola, tak by sa už dohodlo, či sa bude hrávať u nás, alebo tej ktorej dedine, alebo obci. A dopadlo to teda ako? Dopadlo to tak, že naši chlapci nemali záujem ísť hrať do týchto okolitých dedín alebo do Žarnovice a takisto záujem spoluprácu z tých oslovených miest a dedín tiež nebol. To znamená, že naši chlapci prestali hrať fotbal a tým pádom nemáme v súčasnosti prísun do mužstva A. Čiže ak to zhrniem, tak v podstate je nedostatok, hrubo povedané, materiálu, teda myslím tým ľudského materiálu. Hej, teda, že nie z čoho vyberať a beriete v podstate všetko, čo je, čo máte a... Áno, je to tak, ako som spomenul, že v tých rokoch 80-tých, 90-tých sme si vychovali vlastnú mládež a dokonca sme ešte s nimi zasobovali aj okolité obce a v súčasnosti túto funkciu nerobí už nikto, ani tie mestá, ktoré by to akože vzhľadom k počtu obyvateľov mohli robiť, ako je Žarnovica, Nová Baňa, Žiar nad Hronom. Dokonca ešte tieto väčšie mužstva žijú z tých detí, ktoré sa vychovajú v dedinách ako žiaci. Potom tých lepších si zoberú a tým pádom sa obec zostáva, alebo obce sa dostávajú ešte do zložitejšej situácie, keďže nám mestá tie deti lepšie, ktoré sa im hodia, do ich mládežníckych mužstiev zoberú, tak tým pádom nám tu ubudnú. Preberajú. Čiže my už nemáme čerpať skade tie deti, pretože na dedinách ich je málo. Čiže aj to, čo vykúkne, ako sa hovorí, nejaký možno talent budúci, nie súčasný, tak okamžite prechádza do väčších miest a väčších mužstiev. Hej? Čiže no. A tým pádom trpí tu najšie. Takže podstata toho futbalu alebo aj športu u nás je to, čo som povedal. A samozrejme je tam aj finančná otázka, ale nemyslím si, že tá je až taká rozhodujúca, pretože tie športy, ktoré tu prevádzame teraz, či sú to súťažné alebo len zaujímavé, nie sú finančné až tak náročné tak na financie, ako to bolo predtým, keď sme hrávali vyššie súťaže. Mm-hmm. Teraz, keď hráme 6. ligu, tak tých financií treba podstatne menej ako napríklad v 5. lige, v 4. lige. Čiže toto vieme pokryť z obecného rozpočtu, v ktorom sú vyčlenené finančné prostriedky na obecný športový klub. Uh-huh. Skôr je problém ten, ako som povedal, v tej nezáujme mladých ľudí alebo v nedostatku mladých ľudí a s tým súvisiaci záujem nešportovať. Uh-huh. Dobre, tak približme v podstate súčasnosť tohoto klubu. Povedzme možno nejaké počty a koľko mužstiev alebo kategórií tu máte.
No tak v súčasnej dobe máme prípravku tzv. Malých, potom máme mladších žiakov. V tej prípravke je koľko? Asi tak? Ak nevieš presne. Prípravke je okolo 10 až 12 detí. Potom máme mladších žiakov, tam je tiež tak okolo 10-12 detí, to kolíše. Potom máme družstvo starších žiakov, ktorí sú tu za nami. Tam je napríklad tiež tá situácia, že môžu hrať len malý fotbal, lebo na veľký fotbal nemáme dostatočný počet hráčov. Malý fotbal to znamená, že sa nehrajú 11 hráči v základnej zostave, ale 7 mladších žiakov, starších žiakov. A potom máme mužstvo dospelých, ktorý hrá súčasnú tú 6. ligu, čiže to je to, čo sme ustúpili z tých pozícií voľakedajších, ale možnosti tých našich futbalové možnosti naše nie sú viac ani finančné, ani tie športové, aby sme hrali na vyššej úrovni v súčasnosti. Dobre, no keby si na záver mal možno tak vizionársky, ako ďaleko to bude pokračovať, alebo ako hlboko budete ešte prepadávať, alebo cítiš to, že je to už ustálené v tejto chvíli? Že by to mohlo zostať na tejto... Nemyslím si, že to je ustálené. Myslím, že tie problémy sa ešte budú v nasledujúcich rokoch zhoršovať. Nielen u nás, hovorím tak všeobecne. Keď si beriem len, čo ja viem, treba z okres Žiarná dronov volá kedajší, tak tie obce, ktoré v súčasnosti hrajú naše súťaže, tak oni všetci zápasia s týmito istými problémami, s nedostatkom hráčov. Toto je vec, ktorú neviem, ako by sa dalo vyriešiť. My tu, taká súčasná situácia a vízia do budúcnosti je taká, že my tu máme vytvorené, podľa mňa, veľmi dobré podmienky na rozvoj futbalu, aj niektorých iných športov. Máme tu vytvorené, napríklad čo sa týka futbalu, máme 4 futbalové šatne, máme vybudovanú peknú sprchareň, máme tu saunu, máme oddychový bazén, máme komplet už futbalový výstroj. Výstroj v súčasnosti máme lepšiu, ako sme mávali napríklad v tých 80-90 rokoch, pretože tie materiály sú dneska kvalitnejšie, sú dostupnejšie, ako boli vtedy. A aj napriek tomuto všetkému je ten nezáujem o tých žiakov, o ten fotbal, alebo všeobecne ako mládeže. Podstatnú úlohu, aby to bolo lepšie, by mohli zohrať samozrejme rodičia, záujem rodičov o to, aby ich deti športovali. Nemusí to byť priamo fotbal, lebo niekto na fotbal, niekto futbal nemá rád, ale mohol by to všeobecne šport. Máme tu možnosť hrať tenis, máme tu možnosť hrať badminton, je tu kolkáreň. Máme tu vybudované multifunkčné ihrisko, na ktorom sa dajú robiť rôzne druhy športu. Čiže tie možnosti na šport sú tu, len treba záujem. No a záujem musí výjsť, si myslím, vzhľadom k tomu, že my vytvárame tie podmienky, tak my nemôžeme nikoho donútiť, aby chodil športovať. Ten záujem musí prísť z rodiny, od rodičov, aby vplývali na svoje deti, aby žili zdravo, aby rozvíjali svoje telo a robili telesnú výchovu vlastne svoju. Napriek tomu, že vás je len tak málo, napriek tomu, že hrávate to, čo hrávate, tú ligu, ktorú hrávate, máte aj v poslednej dobe nejaké úspechy, medaile, poháre a tak ďalej, v tej samozrejme svojej kategórii? Tak úspechy dosahujú aj žiaci, umiestňujú sa na popredných miestach v tých súťažach, ktorých pôsobia. No a mužstvo dospelých, tam vlastne, ako sme dostúpili do tejto 6. ligy, tak sa pohybujeme na špici tabulky. Niekedy je to druhé miesto, niekedy tretie, niekedy štvrté miesto, čiže to je aj našim cieľom do budúcnosti v mužstve dospelých obsadzovať tieto popredné priečky v tej súťaži, ktoré hráme, pretože to je také adekvátne na súčasnú dobu. Asi tak. Tak už len nech sa vám darí všeobecne so športom v tejto obci a ja ďakujem za rozhovor.